Čiže naozaj 5. ročník sa uskutočňuje v roku 2009. Je to pravda. Otcom myšlienky som nebol ja ako starosta obce Liptovská Štiavnica, ale bol ňou pán Hrabuša Ján, ktorý je vlastne jeden z gazdov a chová koňa. A mňa ako starostu obce táto myšlienka natkla a povedal som si, že prečo nie na Dolnom Liptove preteky gazdovských koní. Čo sa týka samotných pretekov, tak preteky sa skladajú z dvoch disciplín. Prvá má 3 podkola. V prvom rade je to vytrvalostná súťaž, to znamená, že kôň beží približne 800-metrový úsek. Na začiatku sú prekážkové akože stromčeky, ktoré sú akože prekážky. Vlastne je to vytrvalosť koňa. Druhá disciplína je poslušnosť koňa, kedy musí gazda so svojím koníkom okrem iného nadsúvať aj do stajne, do svojej maštale. A tretia disciplína v tom prvom kole je vlastne odmena pre koňa, kedy koník papá seno, ale kočiš alebo gazda zobere sánky, na ktoré položí malé dieťa a vlastne urobí určitý úsek svojimi silami a so svojou zodpovednosťou. To je prvé kolo, alebo prvá disciplína. A druhá disciplína je vlastne šťavnický silák, kedy máte možnosť vidieť predo mnou obrovský klad dreva, ktorý vlastne koník bude musieť potiahnuť čo najďalej. Ktorý to urobí, alebo ktorý to dokáže potiahnuť najďalej, vyhráva. Ďakujem.